Žrebujeme teraz víťaza súťaže o 60-minútovú balísku masáž v luxusnom salóne Planet Zen v centre Bratislavy. Otázka súťažná znela, aký druh exotických listov sa používa pri procedúre Coconut Paradise, a správna odpoveď nebola kokosové listy, čo možno niekoho zmiatlo, ale banánové listy. Takže spúšťame žrebovanie. A prvá odpoveď je hneď nesprávna, čerstvé listy z kokosovníka nie. Takže žrebujeme ďalej. A hneď druhá odpoveď je správna a vyhráva pani alebo slečna Lenka Hrabovská. Takže ideme pani alebo slečne Lenke Hrabovskej telefonovať. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Lenkou Hrabovskou. Áno, dokonca. Vy ste sa zúčastnili našej súťaže o balísku masáž. Áno. A odpovedali ste správne, že pri masáži sú použité čerstvé listy z banánovníka, tak ja vám chcem povedať, že si tú masáž vyskúšate. Ďakujem pekne. Za maličko, pošlem vám na mail potom voucher, s ktorým prídete do salónu a teda dopredu sa najprv objednáte a potom prídete na konkrétny termín a užijete si krásnu masáž. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Za maličko, do počutia. Ďakujem pekne, dňa. Podobne.